Čaute partia, vitajte pri ďalšom videu zo série Corteho tréningy. Sme v polovičke 3. týždňa. Váhy počítame 64% z maximáliek, čiže to vychádza drep 110, bench press smiešných 90 a mŕtvý ťah ešte smiešnejších 135 kg, čiže asi tak. No ale keď si to rozmením na drobné, tak idem to 3 krát do týždňa, plus preciťujem negatívnu fázu opakovania, čiže fakt sa snažím. A najväčší bonus toho všetkého je moja skurvená robota, čiže tamto 8 hodín preciťujem asi najviac. Čiže keď to spočítam, je to celkom náročný tréning, ale tak mňa náročné veci bavia, čiže som za to rád. Každý nekomfort nás posunie ďalej, a my chceme ísť len ďalej, čiže asi toľko. No a borci, dnes by som sa rád pobavil na tému technika. Trošku o tom porozprával, lebo je to podľa mňa strašne idealizovaná téma, že čo je dobré a čo je zlé. Však samozrejme technika je veľmi dôležitá a základy techniky, tie štandardy, ktoré by sme mali mať každý rovnaké, to je jasné. Ale tak vieš, ty môžeš mať dlhšie nohy, kratšie ruky, niekto iný môže mať dlhšie ruky, kratšie nohy, no a tým pádom je to úplne iná technika, ako máš ty, hej, čiže ťažko súdiť, keď nevieme za kulisie celkovo, čiže s tým by som bol opatrný. Samozrejme, tak poviem, ja som zastanca toho, že technika je dôležitá, ale tá váha, s ktorou cvičíš ten cvik, je podľa mňa tiež, keď nie viac dôležitá ako tá samotná technika, lebo keď pôjdeš dlhodobo striktne opakovania technické, ale s malou váhou neporastieš, že niekedy je potrebný ten bod, kde už máš tie opakovania vynútené, aj keď je to na úkor techniky, ale vtedy sa proste posúvaš. Ja som toho názoru. Veď aj samotný ja som toho príklad, lebo môj mŕtvý ťah vyzerá technicky nie veľmi dobre, si myslím, ale tak mne to tak sedí napríklad. Ja ho ťahám viac cez chrbát ako cez nohy. Ja sa do toho v úvodzovkách podrepu, ťažko sa mi dostáva, strašne ma z toho bolia kolena, je mi v tom nekomfortne. Asi tak chcel som uviesť príklad. Ale určite, keď si začiatočník, tak prvé, čo by som riešil fakt, je mať vyšperkovanú tú techniku, ale borci, nezabúdajte na váhu, lebo tá váha je tiež dôležitá, inak ten progres bude strašne pomalý. Viem, že niektorí nebudú so mnou súhlasiť, no borci, ideme cvičiť, lebo zase je veľa hodín a není čas strácať čas, čiže vidíme sa v gyme, v mojom gyme. Borci, vysvetlite mi jednu vec. Celý deň mám nervy jak pes. Normálne zlý deň, príjem tu a normálne všetko opadne a ja nechápem to, ako ja som to spomínal raz, ale to je taký brutál, normálne človek si tu pustí hudbu, vyčiluje sa, nikto ho tu neotravuje, fakt toto je chvíľka pre mňa, fakt ako jasné, chceš sa zlepšovať, hej, dvíhať váhy, ale ten psychický benefit je veľmi veľký pre mňa, strašne. Ja si už neviem bez toho cvičenia predstaviť život a ani nechcem. Dobre borci, ideme drepy, točíme každú zahrievaciu a iba jednu pracovnú, ideme na to. No, prvá rozcvičková 50 kg. Ideme na druhú zahrievaciu 90 kg. Let's go.
Ideme na prvú pracovnú 110 kg. Let's go! Máme po drepoch. Výraz hovorí za všetko. Ja mám taký pocit, že budúci týždeň to bude sranda v úvodzovkách, čiže... Ale však bude sa aspoň dobre spať, ne? Bench press, tu si aspoň oddychnem 90 kg. Prvá rozcvičková, ako inak 50 kg. Prvá pracovná séria 90 kg. Máme po benči, takže sme si trochu oddychli, poležali, no a môžeme ísť zase cvičiť. Ideme na mŕtvy ťah 135 kg. Prvá zahrevácia 50 kg. Ideme na to. Druhá zahrievacia 90 kg. Ideme na prvú pracovnú 135 kg, 5x5 a 5 sérií. No borci, ja už som doma, máme po tréningu, po ťahoch a teraz pár slov k mojej technike. Áno, viem, mám vysoko zádok, áno, viem, mám viac zapájať nohy a teraz moje stanovisko nasrať. Ale nesrandujem, teraz vážne. Áno, viem o týchto veciach, však samozrejme sa natáčam, ale ja tie veci nevnímam ako chybu z toho hľadiska, lebo ja to mám už tak nastavené, keďže mám dlhé nohy, takto mi to vyhovuje ťahať cez chrbát, aj keď zapájam nohy. Takto celkový postoj od štartovacej pozície až po konečnú techniku, takto mi to sedí, takto mi to vyhovuje, takto ma nič pri tom neboli a už vonkoncom nie je chrbát. Takto to robím roky. Tak ťahám najväčšie váhy, čiže vôbec neplánujem nič meniť, aby som bol nejaký bezchybný na videu, to není moja povaha, čiže serem na to.
asi toľko mojej technike. Amen. Čiže tak, borci, no a som doma, idem sa napápať, sa mi zohrieva mäsko, potom dám sprchu, sadnem trošku ku televízoru, zajtra je piatok, vy už máte, ani Boh vie, aký deň. Ale konec koncov to je jedno, borci, robte, čo vás baví, naplňa. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.